Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu MC Stories, podcast by Mario Cekoň. Podcast môžete počúvať na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, na YouTube, Breaker, Radio Public, Podcast, ale v podstate na všetkých tých takých najpočúvanejších platformách. Takisto môžete podporiť podcast aj na platforme Patreon. A dnes tu mám trošku hostia z iných sfér. Je to človek, ktorý sa venuje herectvu, dubbingu, spoločenskej etikete, najmä tej spoločenskej etikete. Môžete ho poznať možno z Telerána, kde sa vyskytuje celkom často. Takže ahoj. Ahojte všetci. Mohol by sa ty tak v krátkosti predstaviť poslucháčom podcastu? To som sa bál, že sa budem musieť predstavať, ale áno, tak prečo nie, predstavím sa. Venujem sa teda spoločenskej etikete, vyštudoval som herectvo, hlavne robím v oblasti dubbingu a potom, ako som spomínal, tak už niekoľko rokov je takou mojou vášňou spoločenská etiketa, ktorej sa venujem ako poradca, coach a snažím sa venovať, zdokonalovať stále v tejto oblasti. Takže to je tak v skratke asi o mne. Ako si sa práve ty dostal k tej spoločenskej etikete? Čo ťa k tomu viedlo? Ja som totižto royalista, to znamená, že ja mám rád všetko kráľovské a všetko okolo toho. To znamená, že to bolo už iba krok k tomu, aby som sa o takéto niečo začal zaujímať, pretože predsa len tá etiketa vychádzala z tých kráľovských dvorov a tam je niekde ten prazáklad toho celého. Takže v podstate potom nejako automaticky som sa zaujímal o to správanie, ako kde vidličky, ako koľko, na čo ich máme, toľko príborov, kto vchádza prvý, aké sú tykania, aké sú dress kódy, samozrejme to je dôležité tiež poznať. A potom som bol veľký fanúšik môjho učiteľa Ladislava Špačka, to je taký veľký znalec etikety československej, v podstate bývalý hovorca prezidenta Havla, a u neho som sa dovzdelal v tejto oblasti. Keby sa dostaneme úplne tak na začiatok, ja by som chcel rozobrať taký tvoj príbeh od malého detstva, ako úplne to celé postupovalo, čo sa týka aj toho herectva, aj toho dubbingu, aj tej etikety. Alebo či si prípadne v mladosti športoval v detstve. A teba toto zaujíma. Vieš čo, ale musím ti povedať, že áno, športoval som, lebo ja som, respektíve športoval. Ja som nastúpil na tanečné konzervatórium, ja som študoval balet 5 rokov, alebo 6, 5 myslím. A čiže tam to bola naozaj taká tvrdá škola pomerne, tu v Bratislave tanečné konzervatórium. Čiže mal som dennodenne fyzickú aktivitu, tým, že chlapcov je málo na túto, na tanec, takže každý je vítaný. Ja som mal dobré dispozície, bol som celkom ohybný a preto mi to vyšlo, ale potom postupom času som zistil, že to nie je celkom spôsob môjho umeleckého vyjadrovania, ten tanec, že ja potrebujem trošku rozprávať, potrebujem sa viacej prezentovať. Tak som potom prešiel na herectvo po tých 5 rokoch. Kde bol tiež tanec, nie v takej miere ako na tom tanečnom, ale takisto som si ho tam zažil a som vďačný samozrejme za tie roky na tom tanečnom, ale nemyslím si, že by bol zo mňa dobrý baleťák. Ale účinkoval som aj v Luskáčikovi, aj v nejakých iných baletoch, aj v operách, kde sa tancovalo, v Národnom divadle, takže je to zaujímavé. Bolo to zaujímavé. K tomu dubbingu? Tam si sa ako dostal? K dubbingu to bola v podstate ruka v ruke s tým, že keď som začal študovať to herectvo, tak moji pedagógovia chodievali aktívne, sú to herci, aktívne chodili do dubbingu a tým, že mňa to vždy zaujímalo, tá hlasová stránka toho herectva, tak si ma zobrali, vyskúšali si ma tam režiséri, no a potom už postupom času, ako som sa asi nejak etabloval, tak už som v tom zo pár rokov nejakých, neviem, 12-13 rokov už to bude, takže už to tak plynulo, prešlo do toho, že už to je mojou profesiou. Možno niekto už pohlásil si ťa spojiť s nejakými dielami, kde si účinkoval, môžeš nejaké spomenúť také? Neviem, či si ma spoja, pretože ten mikrofón veľmi skresluje hlas
A tým, že my častokrát musíme buď ten hlas trochu zatmaviť, keď je niekto starší, ten herec, ktorého dabujeme, alebo naopak ho trošku posadiť vyššie, keď potrebujem omladiť ten hlas. Čiže s tým hlasom sa varíruje a preto za každým sa môže zdať, že je to niekto iný. Ale naozaj môžem neskromne povedať, že tých filmov a seriálov sú stovky a stovky, neviem vôbec povedať konkrétne, sú to od všetkých nejakých kriminálok po Rozamundy Pilcherové cez turecké seriály až po nejaké hodnotné kinofilmy, reklamy často zvyknem nahovárať, alebo voice-overe, čo sa týka nejakých dokumentov, to rád robím. Takže je toho viacej a možno niekto pozná, možno nepozná. Keby som mal spomenúť fakt také, že jedný z tých takých možno najpopulárnejších pre ľudí. Ja si myslím, že všetky sú populárne, pretože či to je nejaká turecká telenovela, čo beží na nejakej televíznej stanici, čo sú obľúbené, neviem, či pozitívne, či negatívne, ja to nepozerám, nie je to pre mňa nič, čo by bolo nejakým spôsobom hodnotné. Ale potom sú to kinofilmy, čo chodia do kína, ako Disneyovky rôzne, neviem, čo boli Zootropolis alebo také niečo, naposledy to si vybavujem. Určite sú aj ďalšie, ale skutočne toto je niečo, čo si vôbec nepamätám, tým, že to robím rutine denne, tak málo kedy, pokiaľ sa na tú zmluvu nepozriem, ani neviem, čo robím popravde. Takže je to také, je to zvláštne, lebo aj keď sa ma doma pýtajú, že čo som daboval, no ja neviem častokrát ani, čo som daboval, pretože prídem, zvesím kabát, ani niekedy nezvesím, idem rovno do štúdia, mám tam text, režisér mi povie, kto som, čo som, aká postava, musím ich hneď chytiť a idem na prvú. Neviem vôbec, čo robím, kde robím, aký to je film, proste musíme ihneď chytiť tú postavu. Keby si mohol povedať také info z backstage-u, možno čo ľudia nevedia, ako si myslíš, že taký bežný človek predstavuje dabovanie a aké to v realite je pracovné? No čo ja viem, tak si to ľudia predstavujú samozrejme zložito, čo v zásade aj v podstate zložité je, lebo treba si povedať, že ten dubbing je predsa len umenie. Je to niečo, čo by mali robiť dubbingoví herci, respektíve herci vyštudovaní. Na to sme to aj v škole študovali, že sme mali tie predmet dubbing. Je to niečo, čo z obyčajného prečítania textu urobí tú postavu, ktorú dabujete, ju nejako oživí. To znamená, že keď mám nejakého zahraničného herca, ktorý má rôzne nálady v tom filme, musím ho chytiť, musím ho podľa neho v tom sluchátku, ako mám, musím ho počuť, musím ho napodobniť v podstate, niekedy viac, niekedy menej. Ľudia si myslia, že to je, že sme tam viacerí a že sa vždy rozprávame, nevedia, že možno, že tam je tá obrazovka, ktorá je pred nami, kde beží ten originál v slúchadkách, počujeme originál zvuk. Ťažko povedať, čo si kto myslí, ale je to naozaj o tom, že sa treba triafať do tej pusy, aj keď zvukár je šikovný a vie to posunúť. Ale je to o tom a je to hlavne o tom, aby ste toho herca, ktorého idete dubovať, chytili čo najviac ako môžete. Čiže v tom je to umenie, v tom je to herectvo, čo je pridané. Čo bohužiaľ v dnešnej dobe musím povedať, že tým, že je rozmach rôznych dubbingových škôl a podobne, čo ja neodsudzujem, lebo nech si to vyskúša ktokoľvek, ten dubbing, skôr odsudzujem potom to, že už priamo na ostrú do štúdia prídu ľudia, ktorí si myslia, že to môžu robiť a predsa len to nie je zase niečo, čo môže robiť hocikto. Určite nemôže to robiť každý. Čo sa týka tej spoločenskej etikety, v ktorom tvojom veku si to začal brať takže úplne, že seriózne? No, je to už dosť dávno. Je to už dosť dávno, pretože ja som od malička inklinoval k tomu kráľovskému dvoru, ja som bol asi nejaký vadný v tom, podľa mňa. Ale v tom dobrom slova zmysle, aby si to niektorí nepredstavovali, že som teraz bol nejaký úchylák v tom, alebo čo. Ale proste páčili sa mi
tie spôsoby, filmy, aj tá história britskej kráľovskej rodiny, to naozaj v tom sa vyžívam. A potom sa mi páčilo aj to vedieť, vykorčulovať z tých situácií, pretože z tých trápnych situácií, pretože ľudia si myslia, že etiketa je niečo strašne škrobené, teraz ideme sa učiť nejaké pravidlá trápne, ktoré v živote nebudem používať. A v mojom prípade, cez to, čo ja učím aj mladých ľudí, hlavne chcem sa zamerať, aby to pochopili ako niečo, čo nemá zväzovať, ale naopak oslobodzovať. To znamená, že keď viem to pravidlo, tak sa mi nestane nejaké trapné fopa v spoločnosti, ale viem sa mu vyhnúť. A nezáleží to iba od stolovania, záleží to aj od podania ruky. Častokrát vieme, že keď sme v spoločnosti viacerí, tak teraz sa zoznamujeme, nevieme, ako kto sa podáva ruky, je v tom chaos. Je dobre to vedieť, uľahčí nám to život, v podstate je dobre vedieť, keď sme v nejakej nedobrej situácii, už v práci, teraz môžem si potýkať, nemôžem si potýkať, je to blbé, už by sa mi aj žiadalo týkať, neviem, či to môžem navrhnúť, to je klasika taká ďalšia. A potom sú samozrejme rôzne iné veci, čo si obliecť na seba, to je asi alfa omega v tej etikete, že čo si na seba obliecť, keď idem tam a tam. Veľa ľudí to vie, ale veľa ľudí to bohužiaľ vie nesprávne. A na to je dobrá tá etiketa. Čiže toto všetko ma k tomu priviedlo, aby som sa tomu venoval a zaujímal sa o to, lebo viem, že je zvýšený záujem o to u mladých ľudí, čo ma veľmi teší. A rozhodol som sa teda nejaké skúsenosti, aj poznatky posunúť ďalej mojim klientom. Ty máš teda aj svoju web stránku. Áno, áno. Keď už niekto sa dostal do tohto, že hej, tak chcem si to čeknúť, tak máš povedať, ako sa volá web stránka? Tak, ako sa volám ja, www.jakubabraham.sk. Tak tam to máte, môžete sa pozrieť. A akými metodami ty tým ľuďom v tomto pomáhaš? Tým prostredníctvom? No najradšej by som im to nalial do hlavy lievikom. Ale nie, žartujem. Treba si uvažiť, že mojimi klientmi sú rôzni ľudia. Sú to buď vysoko postavení manažéri, ktorí majú naozaj záujem zlepšiť svoje či komunikačné alebo vyjadrovacie, ale samozrejme aj znalosti v oblasti etikety a dress kódu, alebo sú to jednotlivci, študenti vysokých škôl, stredných, úplne bežne, ktorí sa chystajú na stužkovú, na prvé rande, to je celkom obľúbený kurz u mňa, ako uspieť na prvom rande, kde sa snažím, ono to znie tak trošku, ako keby som ja bol všeboh a radil tým mladým, ako teraz uspieť, vôbec to tak nie je. Ja iba môžem radiť, ako asi by to mohlo vyzerať a čo by sa patrilo. Hej, čiže nikto neporadí tomu dotyčnému, ako uspieť na prvom rande, je to individuálne o osobnosti, ale je to obľúbený kurz, pretože hovoríme si od výberu reštaurácie, cez výber oblečenia, cez nejaké spôsoby, čo môžeme, čo nemôžeme si dovoliť, ak nám teda na tej dotyčnej záleží viacej ako na jednu noc, samozrejme. Čiže toto sú všetko kurzy, ktoré ponúkam a je zvlášť rozdelené, či to je individuálny alebo skupinový. Každý si tam príde na svoje, myslím, čo každý sa dozvie, čo by sa mohol dozvedieť. Čo sa týka tej spoločenskej etikety, aké ty vidíš najčastejšie chyby u ľudí? Najčastejšou chybou je podľa mňa to, že ľudia nevedia, čo tá etiketa je. Nevedia to a potom to automaticky zadzujú, ako som vravil, že to je niečo veľmi snobské, že to je niečo veľmi zbytočné. Áno, keď to vidíme niekde, mal som nedávno na svojom Facebooku taký príspevok, kde jeden zahraničný, poviem to tak, kolega v etikete, ukazoval, ako jesť banán príborom. Vtedy som si povedal, že tak toto už skutočne nie. Toto je pre mňa cez, toto nechcem robiť. A zdieľal som to aj s tým, že toto nie je spôsob, akým chcem ja, alebo prečo sa ja prezentujem ako poradca etikety, lebo toto si nemyslím, že je niečo, čo mladý, alebo celkovo, čo potrebujeme do našej spoločnosti, lebo naozaj toto je práve to, keď si to pozrú tí mladí ľudia, toto video jeho,
že ako niekto je, tak si povie, no presne, toto, no toto nač mi bude v živote. V živote to nebudem potrebovať a ja s nimi súhlasím. Nebudú potrebovať. Neviem, čo tým chcel dotyčný povedať. Je viacej tých ľudí, ktorí podobné takéto už trošku, neviem, nechcem sa až tak vyjadriť, ale to sú občas už až také úchylnosti, podľa mňa. Predsa len nejdeme na návštevu každý deň do Buckinghamského paláca a podľa mňa ani tam by nám nedali banán, aby sme ho jedli príborom. Takže to sú také zbytočnosti. Ja tým ľuďom naozaj ukazujem, ako dennodenne sa dá vysporiadať so situáciami, ako sa dá naučiť normálne správať, ako sa dá naučiť v úvodzovkách byť gentlemanom pre mužov a ako sa dá naučiť byť slušným, základne slušným. Lebo to nie je iba o tom správaní, ja učím aj ako etiketu písomnej komunikácie, napríklad ako odpisovať, lebo dnes je vôbec umenie odpisovať. Dnes, keď dostanem e-mail, nedostanem na ňo odpoveď, keď ja odošlem ten e-mail. Málokedy sa stretávam s tým, ja osobne, a viem, že aj ľudia okolo mi hovoria, že dnes je umenie, že nikto neodpisuje. Čiže toto sú všetko veci, ktoré sú elementárne v tej etikete a predsa to nie je nič zložité. Alebo ešte keď často krá taký e-mail, že kto si niečo potrebuje, ani ťa nevie pozdraviť v tom e-mailu. To sú presne tie, tá skladačka toho, čo zapadá do tej etikety písomnej komunikácie, oslovenie, aby sme vedeli pozdraviť, poďakovať, pokiaľ tam je niečo. Veď to sú úplne základné veci, ktoré nás učili doma a teraz odrazu sú niekde preč a už... Lebo ja tomu rozumiem. Máme Facebook, máme Instagram, máme XY ďalších Twitterov a podobne milión sietí, na ktorých fungujeme a my ľudia sme odrazu z toho úplne bez seba a nevieme, kde skôr odpovedať, tak neodpovedáme nikde. Čiže toto je chyba, treba si to zadeliť. Instagram, dobre, primárne na fotky, vieme, že sa dá písať. Odpíšem aktuálne. E-mail, na ten e-mail nemusím odpisovať hneď ako na chat. Ale keď mi niekto napíše na Messenger a pýta sa tam niečo, tak to je chápané tak, ako že chce tú odpoveď ihneď. Lebo je to najdostupnejšie, povedzme si. Čiže mu odpoviem ihneď, pokiaľ môžem, samozrejme. Nehovorím, že mám byť prilepený na mobile, ale dnes má každý tie notifikácie, vidí, že sa niečo udialo, pozriem, odpíšem jednoducho OK. Na e-mail 24 hodín čas maximálne. Čiže hlavné je odpisovať, lebo je to potom také, bez komunikácie nie je život. Presne tak, čo sa týka dress code, aké tam vidíš v takých častých situáciách najčastejšie chyby? V dress code platí podľa mňa to isté, čo celkovo aj v tej etikete, že muži sú presvedčení, že takto to nejako kedysi bolo, tí starší, a takto to musí byť už vždy. Pritom opak je pravdou, takto nikdy nebolo a takto ani nebude. Málokedy. Ale to sú tie také ľudové názory tých mužov, ja im to neberiem. Ja, keď nemajú znalosti, samozrejme, že to nemôžu vedieť. Potom druhá varianta je taká, že to nechávajú všetko na ženu. Prídu, lebo povedzme si úprimne, 80-90% mužov vôbec nechce s týmto mať nič spoločné s obliekaním, nechajú to na ženu, prídu do obchodu a teraz žena musí všetko povedať, žena je tá, ktorá usmerňuje toho muža v tom obliekaní a povedzme si tiež pravdu, ani tá žena to nevie častokrát správne. Čiže skúsim tým mužom ukázať, ako jednoducho sa dá obliecť na dané situácie, že to nie je nič komplikované, keď zo pár pravidel budú vedieť, majú uľahčený život, majú pokoj a nepotrebujú k tomu žiadne poradenstva, častokrát bohužiaľ nesprávne, čest výnimkám v obchodoch, ktorí vedia poradiť. Ja som pracoval pre rôzne značky a niekde vedeli, niekde nevedeli vôbec. Čiže aj toto je to, kde máme medzery. Že keď niekto príde kupovať oblek alebo teda do nejakého spoločenského obchodu, tak tam chýba niekto, kto by bol profesionál, kto by naozaj vedel poradiť a správne poradiť. Nie iba nejaká pani predavačka, ktorá tam je
teraz na dôchodku a predá, lebo si zapíše, má 100% z predaja, ale či to je správne, či si zapnem jeden gombík, alebo si zapnem obidva, to vám neporadí. Čiže toto chýba trošku a toto sa snažím ja vyplňať tým mužom hlavne, ale aj ženy, prečo aj ženy sa chcú dovzdelať v oblasti mužského odievania, lebo napokon, ako som spomínal, žena oblieka muža. Tak teraz možno veľa ľudí končí s vysokou školou, pôjdu na pracovné pohovory, ako sa ideálne obliecť na pracovný pohovor. Nedávno som mal jeden rozhovor, kde sa ma to tiež pýtali. Veľmi záleží od toho, na aký pracovný pohovor ideme. Inak sa oblečiem na pohovor, keď ideme na pozíciu nejakého referenta kultúrneho v miestnom úrade a inak sa oblečiem na pozíciu manažera vo veľkej nadnárodnej firme. Hej. Čiže treba si uvedomiť, aby to nebolo samozrejme aj cez, aby to nebolo aj tzv. Overdress a underdress, ako sa hovorí. Ale samozrejme všeobecne na pracovný pohovor neprídem nikdy v teplákoch alebo v rifliach s nejakým tričkom. Tak to neukážem určite lojalitu firme a nie je to slušné. Napriek tomu, že to môže byť veľmi pohodlné, vôbec o tom nepochybujem, ale treba si uvedomiť, že ten odev je aj o úcte k danej situácii. Nie je to iba o tom, nebuďme egoisti trošku v tom, že čo si, keď si niečo obliekame, že si to obliekame iba pre svoje pohodlie. Nie je tomu celkom tak, zabúdame trošku na tú úctu k tomu odevu, ktorý máme. Čiže odpoveď je taká, že záleží, aký je ten pohovor. Určite, keď je nejaký bežný do nejakej, neviem, administratívy, tak stačí nejaké nohavice, nazvem to činosové, neviem, či vedia posluchači, diváci, klasické nohavice, nie rifle, ale také tie bavlnené, ako neviem, ako to inak vysvetliť, volá sa to činos. Úplne viem, ktoré myslíš. Proste je to ako keby látka, nie sú to, čo si medzi teplákmi a riflami. Tepláky neznášam ten výraz, ale dobre, dajme tomu, že sa rozumieme. Proste sú to elegantné nohavice, ktoré nie sú ani prehnane elegantné, ale nie sú ani úplne ležerné. Je to niečo veľmi medzi. Napríklad, čo máš teraz na sebe, keby sa postavil, možno by to bolo vidno. Keby si to mal úplne dlhé, tak to sú činosové nohavice. Hej, niečo podobné, áno. Čiže to na pohovor do administratívy s košelou, samozrejme sako, lebo netreba zabúdať, že len košela je prazáklad tej košele, alebo keby sme mali ísť do detailov, tá košela je spodný odev, to znamená, že to je bielizeň. Čiže na košelu vždy patrí sako. A vystarané. Netreba žiadnu kravatu, nič podobné, ako si niektorí myslia, že tam treba chodiť vo frakoch. Neberme to, prosím vás, takto striktne zase. A naopak, ale keď ideme na nejakého manažera, dáme si ten oblek, ukážeme, že vieme, čo sa od nás žiada v tej pozícii a sme pripravení reprezentovať tú spoločnosť. Máš aj ako klientov niektorých mladších ľudí, možno niekto, keď budú teraz skúškové, sa ťa pýta? Mal som, áno, ako som spomínal, či sú to politici, chvála Bohu, alebo bohužiaľ nemôžem menovať, alebo sú to manažéri, tak sú to aj úplne normálni, bežní mladí ľudia, čo sa veľmi teším, tých mám mimochodom najradšej, lebo cítim z nich takú energiu, že majú chuť sa to naučiť, že nie sú nútení iba tou prácou. Takže áno, mám vám aj študentov z väčšia vysokých škôl, ale aj mal som aj nejakých maturantov, ktorí chceli vyslovene poradiť, ako jednak na maturitu, ako na stužkovú. Chceli samozrejme to spojiť aj s tým, ako to dievča trošku očariť. Predsa dneska nestačí mať iba pudlo dole a dievča je už moje lovačku. Trošku už dneska sú iné nároky, chvála Bohu. Ešte keby sme trošku prešli k tomu herectvu, ty si aj prišiel sem z lekcie od, môžeš povedať koho? Neprišiel som z lekcie, mňa, ak myslíš, že Evičku Rysovú, mňa učila na škole pani Eva Rysová, slovenská herecká legenda, učila ma na cirkevnom konzervatóriu umelecký prednes a javiskovú reč. A ako možno viete, mnohí, ktorí ju poznáte, tak už dlhšie samozrejme
neúčinkuje. Potom seriály, ktorý určite všetci poznáte, ktorý bežal na obrazovkách, sa stiahla, pretože už vek jej to nedovoluje, aby ďalej pôsobila, veď má 88 rokov, oslavila pred týždňom. Chodím vám za ňou veľmi často, som, to volím si povedať, jej blízkym priateľom už po tých rokoch, koľko sa poznáme, takže nie sú to lekcie, sú to veľmi príjemné návštevy priateľské. Ako ty sa venuješ momentálne frekventovanie tomu herectvu? Mojou hlavnou zložkou v tom herectve je dubbing. Stále zostáva. Ten mám v podstate na dennodennej báze. Záleží to samozrejme od ponúk, ktoré chodia, ale zatiaľ myslím si, že je to celkom príjemné a v poriadku, čiže dubbing je hlavnou zložkou. Potom pred necelými 10 rokmi som ešte ako študent herectva založil takú platformu, vtedy to bolo ešte teda poslucháčov herectva, dneska to je už profesionálne divadlo ako divadelný spolok, činoherný klub sa to volá, s ktorým chodievame rôzne na zájazdy ako divadlo, to sú divadelné predstavenia. Máme tam svoje autorské hry, ktoré píše naša výborná umelecká šéfka Katka Želinská, režisérka a herecká pedagogička, ktorá u nás pôsobí v tom činorom klube ako teda umelecká šéfka. Napísala už dve výborné komédie, lebo hráme hlavne komédie, napísala už dve autorské komédie na nás presne napísané a teraz píše tretiu, ktorú skúšame a dúfajme, že táto situácia, ktorá je, sa nám nejako, že sa nám podarí premiérovať tú hru. Myslím, že 6. novembra by mala byť premiéra, takže dúfajme, že všetko dopadne dobre. Čiže aj to divadlo zostalo stále u mňa ako časť herectva, ktorú nechcem nikdy vynechať, ale nie je to nič také, že by som teraz silou mocou chcel zrieť všetko do divadla. To nebolo mojou túžbou nikdy, ani do seriálov, ani nič podobné. Skôr sa vydávam touto cestou toho hlasového herectva a potom tá etiketa, to je niečo, čo sa v tom rád prezentujem. A mám teraz veľmi veľa kamarátov, spolužiakov, ktorí sa rozhodli študovať filmovú réžiu, takže verím, že ma obsadia do niečo dobrého ešte niekedy, že si možno zahrám. Môže byť. A najviac si teda naplňaná stále tá spoločenská etiketa a... Ja to mám ťažko tak inak si to rozdeliť. Ja si myslím, že ja to mám... Neviem si odtrhnúť jedno od druhého, neviem si povedať, že teraz by som robil iba toto alebo iba toto, keď mám teda dať na tú misku váh ten dubbing a tú etiketu. Ja to mám rád tak spojené, pretože keď vysvetľujem aj na prednáškach o tej etikete, tak predsa len tam treba mať istý prejav, ten dubbing tomu dopomáha. Je iné, ako keď o tom hovorí niekto, kto nevie povedať jednu súvislú vetu. Čiže jedno s druhým súvisí v podstate a naozaj obe disciplíny, ak to mám tak ľudovo nazvať, mám naozaj veľmi rád. Takže mám to tak, myslím, že dosť vyvážené. Môže byť, tak presne by to malo byť a ja to mám najradšej, keď nerobím jednu vec, ale mám to tiež pekne rozhodnuté. Ty akože stíhaš toho celkom dosť, je to taký, myslím si, že máš celkom taký dosť produktívny deň. Ako vyzerá taký tvoj deň od rána do večera, keby si mohol opísať? Niektoré ti radšej neopíšem, ale vieš čo, to je veľmi individuálne, pretože tým, že to nie je práca od do, znamená, že ja si tú prácu musím zháňať, respektíve ku mne musí prísť a nejaká ponuka, dopyt ponuka, ako to býva. Vyzerá každý deň inak. Niekedy je od rána práca, niekedy mám celý deň voľno, niekedy mám pol dňa voľno. Záleží ako ktorý deň, niekedy pracujem z domu pri počítači, nejaké veci si potrebujem dať dokopy, nejaké poznámky alebo naopak nejaké iné veci technického charakteru, ale keď sa ocitne taká príležitosť, že mám aj niekoľko dubbingov za deň, tak vtedy to je dosť náročné a ten deň je naozaj, ako si povedal, produktívny vtedy. Ale mávam aj veľmi lenivé dni, ja veľmi rád leňoším, takže nie je to úplne tak. Ja totiž to neznášam, keď niekto hovorí, že
Ja mám toho strašne veľa a nestíham a takto. Mám toho toľko, koľko si zadelím. Čiže keď chcem, aby som mal voľno, tak si ho urobím. Prečo nie? Nikdy nehovorím, že mám toho strašne veľa a tieto frázy moc dnes už nie sú obľúbené v spoločnosti, lebo hovorí to každý druhý a je to skôr taká výhovorka, že vieš čo, prepáč, nemám, nestíham, mám toho veľa. Čo to naznačuje? Nič. Že sa nechcem stretnúť alebo že sa nechcem rozprávať, čo tým chcem povedať? Väčšinou práve ľudia, čo to hovoria, tak toho moc nemajú. Presne no, tak. Hej. Radšej pozerajú 3 hodiny príbehy na Instagrame. No áno, áno, to je ďalšia vec, jasné. A zapájajú sa do nezmyselných komentárov na sociálnych sieťach, áno. Čo sa týka teba a tých sociálnych sietí, ako moc času ty trávíš na sociálnych sieťach? Asi veľa. Aj keď, ako vidím niektorých, tak sa dá ešte aj oveľa viac. Ale neviem, ja to mám otvorené. Pre nás, čo sa živeme tým, aby sa o nás ľudia nejakým spôsobom dozvedeli, keď svoje služby chceme ponúkať, aj v podstate my ako osoba musíme byť aj nejakou svojou reklamou, že potrebujeme sa, ako to mám tak, poviem to tak neslušne, ukazovať. Hej. Takže trávim tam dosť času hlavne tou tzv. Reklamou svojou, lebo potrebujem ukázať, čo robím, čo je zmysel toho, čo som nejaký príspevok pridám, chcem tým ľuďom v tom príspevku vysvetliť, na čo to je. Čiže nemyslím si, že to nejak extra preháňam, ale asi to je dosť veľa času. Neviem ti povedať presne na hodiny, možno tie telefóny to vedia, ale ja sa tam ani nepozerám radšej. Hej, už to vedia zistiť. Už mi to vyskakuje, áno. Neviem, nepozerám sa radšej na to, lebo je to veľa, podľa mňa. Ktorá platforma z týchto sociálnych sietí je tebe tak najbližšia? Najdlhšie mám Facebook. A z toho Facebooku som sa naučil ja mať niečo ako svoj reklamný nástroj. Nevešiam tam nič, čo som zjedol, čo sa chystám jesť, s kým som bol v kine, alebo s kým som sa stretol pred 5 minútami. Tento rozhovor tam veľmi rád dám, ale napriek tomu. Je to niečo, čo mám ako vyslovene svoj nástroj na seba prezentáciu, čo si myslím, že tak by to aj malo byť, ale samozrejme nech si tam každý dáva, čo len chce, veď to je napokon na to. A potom ten Instagram je veľmi dobrá vec, pretože tam tie príspevky, tie fotky alebo teda videá robia veľmi veľa a tí ľudia si vás vyhľadajú na základe práve tých fotiek a videí alebo už aj hashtagov, ale vieme, že to funguje najmä tak, že čím ste známejší, tým je tá šanca, že si vás nájdu väčšia. Môže byť, čo sa týka takého sociálneho života, niekto si nevie predstaviť, ako to medzi vami umelcami a hercami funguje. Ako vyzerá taký tvoj sociálny život? Máš nejakých, napríklad ste tam priatelia, čo sa týka toho herectva, tých dubbingov, alebo ako to funguje? Áno, sú. Niektorí kolegovia sú vyslovene kolegovia, dobrý deň, dovidenia. A neviem vlastne, či ani takých nejakých mám, ale sú určite, veď ako v každej inej práci máte niekoho, s kým si rozumiete oveľa viac, niekoho, koho registrujete normálne, ale nejdete s ním na pivo v piatok. Ale ja musím povedať, že mám okolo seba ten stabilný, nechcem povedať tým, ale tých kolegov, s ktorými sa stretávam často v štúdiu, veľmi dobrých priateľov, aj naozaj kamarátov, kolegov, pretože si rozumieme a to je dôležité. Je to taká radosť sa s nimi stretnúť v tom štúdiu. Čiže treba upozorniť na to ešte raz, že to je niečo, čo je hlavne herecká práca. To znamená, že nie je to niečo, čo vykonávajú ľudia po nejakej práci, stáva sa, samozrejme, prečo nie, dnešná doba je veľmi, veľmi bohužiaľ kritická v tej kultúre a teraz sa to ukazuje najviac, ale že sú to naozaj všetko ľudia, herci, tak ich treba brať, že sú to herci, napriek tomu, že ich nevidíme, tak ich počujeme a mnohých samozrejme aj vidíme, ale hovorím všeobecne. Čiže to ma na tom viac ženie a fascinuje, že sú to naozaj
kolegovia, ktorí tú prácu robia výborne a sú do toho zažratí a sú to profíci na mieste. Tak sa teším z toho, že s nimi môžem robiť. Býva to aj tak, že s niektorými, že fakt aj po tej práci idete kdesi do mesta, alebo že takto, že fakt idete kdesi aj na dlhšiu dobu? Bývajú bežne, alebo teraz sme zaužívali také nejaké naše dubbingové piva v úvodzovkách, takže chodievame s kolegami samozrejme úplne normálne ako s kamarátmi von. Niekedy je na to chuť väčšia, niekedy menšia, keď sme unavení tak ako úplne všetci ostatní. Čiže áno, samozrejme, chodievame. Ale paradoxne v tom hereckom odvetví je ťažko sa baviť o niečom inom ako o práci. Čiže vždy to je o práci, ale je to, zažijeme veľa srandy pri tej práci, takže máme sa na čom zabávať a my sme také veselé povahy všetci, sa pleť pán Boh, takže si vieme urobiť srandu naozaj z čohokoľvek a zo seba vrátane. Napríklad stáva sa tebe, ako keď sa venuješ tejto spoločenskej etikete a tomu dress code, že napríklad máš tam priateľov, hercov, ktorých vieš fakt si z nich spraviť srandu z tej spoločenskej etikety, že robia nejaké také... Oni si robia zo mňa srandu, že naškrobený a podobne, ja sa teda dúfam, že to myslia zo srandy, verím, že určite, ale jasné, no veď ja nikoho nejdem poučať, hlavne nikoho nejdem poučať, že čo to máš oblečené, vyzuj sa, alebo daj si to inak, zapni si ten gombík na saku iba prvý, nikdy nie druhý. Toto nerobím, keď ma o to niekto požiada, veľmi rado upozorním, keď je to kamarát, samozrejme, že mu to decentne niekde poviem, že vieš, toto si už nedávaj, radšej si daj takto niečo, ale nie som žiadny takýto nechutný, ako to povedať, nejaký podrypávač, ktorý teraz upozorňuje na každú chybu, veď ja ich mám milión, tak prečo by sa mal upozorňovať druhých, nie, tak toto nefunguje určite. Je niečo, čo by si na záver chcel poslucháčom povedať, alebo keby si im chcel dať ešte nejaké rady a typy ohľadom tej spoločenskej etikety dress code? Netreba sa toho báť, pretože prvá vec, čo ľudí blokuje, je strach z toho, že oni teraz nevedia, že či sa nestrapnia, no práve tá etiketa im k tomu pomôže, aby sa nestrapnili. A je veľmi dôležité si nechať poradiť. Lebo ja vidím u mladých ľudí, že je ten záujem, majú chuť si dať poradiť. Ja takisto si nechávam veľmi rád radiť o rôznych iných veciach. Ja som, ako som spomínal, fanúšik britskej monarchie, takže študujem si o to, keď sa s niekým stretnem, mala podobnú vášeň, tak počúvam, nechám si poradiť. Čiže netreba sa báť, no a hlavne netreba to brať tak strašne vážne, veď o nič nejde. Je to iba nejaký nástroj na to, aby sme boli k sebe možno trochu viac slušnejší, ohľaduplnejší a možno milší, neviem ako to povedať. Netreba sa skrátka toho báť, nie je to nič strašné. Takže tam to počujete, keby náhodou chcete doľať nejaké veci, čo si myslíte, že nemáte 100% zvládnuté, nechcete si spraviť si fopa, môžete ísť na jakubabraham.sk. Áno, alebo na Facebooku, na Instagrame. Teraz k tomu, ak sa vám podcast páčil, tak môžete presne ho zazdieľať na sociálnych sieťach. Na Facebooku ťa nájdu pod menom Jakub Abraham a na Instagrame máš tam nejak špeciálne... Jakub_ Abraham. Takže môžete označiť takisto mňa, môžete to zazdieľať stories, my vám to radi repostneme, budeme radi, že ste dali vedieť, čo počúvate. A dajte vedieť do komentárov, ako sa vám táto epizóda páčila. Tých komentárov sa bojím inak mimochodom, pretože ja viem, čo všetko dneska sú schopné tie komentáre. Nedávno vyšiel jeden rozhovor so mnou pred pár dňami a tie komentáre si radšej nepozerám, takže buďte trošku lepší. Vieš čo, ja som nemal zatiaľ žiadny negatívny. Fakt. Takže dúfam, že tak nebude ani s tebou. Ja s tým počítam. Sú rôzne názory, samozrejme, nie každému sa páči to, čo robí ten druhý. Iba chcem povedať to, že nebuďme každý na všetko odborník.
lebo to sa nedá byť. Presne tak, nebudete na všetko odborníci a akože ja si myslím, že väčšinou to komentujú takí tí ľudia, čo majú proste nejaké komplexy seba, prečo to musia komentovať. Nech si komentujú, veď na to sú tie siete, majú tam možnosť, sú zaregistrovaní, nech si komentujú, v poriadku. Častokrát nebývajú zaregistrovaní hlavne pod svojím menom. Alebo to je ďalšia vec, nemajú tam fotky, samozrejme majú tam buď fotky nejakých zvierat, alebo úplne nejaké absurdné, abstraktné. Jasné, len občas to, keď si tie komentáre pozriem, predsa len to v tom podvedomí trošku dá takú, takú nespavosť, aspoň mne, že je to taká škoda, keď vás niekto... Lebo ja samozrejme sa zmierujem s tým, že nemôžem byť každý milovaný, aj keď je to ťažké, ale je to tak, ale je, občas je to veľmi, veľmi bolestivé. Takže zanechajte tam nejaký pekný komentár, nech teda nás trošku podporíte a ďakujem všetkým, čo to počúvali do konca. Čaute. Ahojte.